Vítajte na dnešnom podcaste. Dnes si povieme niečo o jednom možno z najzaujímavejších spôsobov získania slovenského štátneho občianstva. V súčasnosti je teda veľmi využívaný tento spôsob, nakoľko pre cudzincov je veľmi atraktívnym. Na úvod by som možno povedala, že sme sa stretli so situáciou, vlastne na našej sociálnej sieti Instagrame sa objavil komentár od jednej osoby. Bol možno taký negatívny a bolo v ňom uvedené, že teda kto by chcel získať slovenské štátne občianstvo. Áno, môže sa to zdať, že to Slovensko ako krajina nie je úplne ideálna na život. Pramení to možno z toho, že ľudia majú väčší sklon sa prikláňať k tým negatívnym stránkam a hľadia iba na tie negatíva. Avšak v praxi my sa veľmi stretávame s pozitívnym ohlasom. Je to veľmi zaujímavé najmä pre osoby mimo Európskej únie, nakoľko to slovenské občianstvo vám nedáva len vstup do samotného Slovenska, alebo teda na samotné Slovensko, ale teda aj do celej Európskej únie, čo je veľmi atraktívne pre cudzincov, nakoľko následne vedia čerpať ďalšie benefity, či už bezplatné štúdium, školstvo, čo napríklad v krajinách ako USA vôbec nemáme. Dnes nám viac o tomto povie kolega Jakub, takže týmto ho vítam v štúdiu a povieme si možno všetky tie aspekty pozitíva, postup, také tie základné veci, čo by vás mohli zaujímať. Tak vítajte, Jakub. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a tiež vás vítam v tomto podcaste a som rád, že ste si našli čas si s nami túto tematiku prejsť. Nakoľko, ako ste správne povedali, je to dosť zaujímavá téma a neveľa ľudí má o tejto téme prehľad, respektíve väčšina ľudí ani nevie, že niečo takéto existuje, o čom sa dnes budeme baviť, takže som rád, že ste si našli čas. Tak možno na úvod by sme si povedali, aké sú základné podmienky získania občianstva na základe teda predkov slovenských, lebo to je to, čo nás zaujíma. Takže Jakub nám môže povedať viac o týchto podmienkach. Tak ďakujem za slovo. Slovenský právny poriadok rozoznáva 3 základné podmienky, ktoré sa vzťahujú na tento prípad. A prvou podmienkou je teda to, že žiadateľ o to štátne občianstvo po predkoch nikdy nebol predtým slovenským štátnym občanom, takže pre bývalých občanov je táto možnosť vylúčená. Druhou podmienkou je to, že aspoň jeden z rodičov, starých rodičov alebo prarodičov tohto žiadateľa bol československým občanom, ktorý sa narodil na území dnešného Slovenska. To samotné narodenie tvorí tú poslednú, tretiu podmienku a v tejto súvislosti je dôležité spomenúť, že to narodenie sa posudzuje podľa súčasného stavu, keďže tieto hranice Slovenska sa postupom času menili, ako veľmi dobre vieme. Najprv sme tu mali Rakúsko-Uhorsko, potom Československo a až tak slovenský samostatný štát a teda to miesto narodenia musí byť na území dnešného Slovenska. Najmä s krajinami ako Ukrajina alebo Maďarsko, kde sa to pohraničie menilo, tak tam sú tie problémy, taktiež aj s Poľskom. Čiže toto sú územie, kedy tí ľudia si možno myslia, že majú nárok na občianstvo, lebo v tej dobe to bolo súčasťou či už Československa alebo Slovenska, ale dnes to nie je, takže na toto si treba dávať pozor. A taktiež možno, čo ešte sa ľudia často mýlia, je občianstvo. Dôležité, aby predok mal československé občianstvo, nie slovenské. Čiže aj keď dokladujeme lebo všetko treba zdokladovať, aj miesto narodenia, aj štátne občianstvo. Je dôležité zdokladovať, že to občianstvo bolo československé a teda nie slovenské alebo uhorské, lebo niekedy máme domovský list ešte z obdobia Rakúsko-Uhorska, ale tam vlastne není uvedené československé občianstvo. Čiže možno tá osoba to občianstvo časom ani len nenadobudla. Takže skúmajú sa tam tieto základné faktory. Asi takto by som ešte Jakuba doplnila. A ja by som ešte doplnil kolegyňu. Teda k tomu sa ešte dostaneme neskôr k týmto dokumentom, ale v tejto súvislosti, čo už začala kolegyňa, tak veľa klientov a aj veľa žiadateľov si taktiež mýli pojmy národnosť a občianstvo, keďže viaceré tieto zahraničné dokumenty obsahovali údaj nationality a nie citizenship a
bohužiaľ ministerstvo ako príslušný orgán na toto celé konanie takýto dokument akceptovať nebude a preto v tomto dokumente musí byť priamo uvedené, že sa jedná o občianstvo a nie o národnosť. Áno, ono to aj z historického hľadiska možno vidíme, aj počas vojny boli tu nejaké tie kolonizácie, nielen teda emigrácia zo Slovenska, ale aj na Slovensko hlavne Nemci. Je veľmi veľa osôb, ktoré majú síce možno, že nemeckú národnosť alebo maďarskú, ale občianstvo mali síce československé. To je ten lepší prípad. Ak by to bolo opačne, to je horšie, lebo vždy hľadáme vlastne to občianstvo, aby bolo československé. Čiže naozaj úplne bežné, že osoba s nemeckou národnosťou mala československé občianstvo. Takže ak máte dokument, kde je uvedená len národnosť, napríklad, že nemecká, nemusíte sa bať, stále možno je ten nárok, lebo treba dokázať to štátne občianstvo československé. Áno, a môžeme si teda povedať niečo k tým dokumentom, akými dokumentami je to možno najjednoduchšie dokázať, alebo teda preukázať splnenie týchto podmienok. Čiže máme tu ako keby dve základné podmienky, to je štátne občianstvo a miesto narodenia. K tomu miestu narodenia, tam je to v zásade asi také jednoduchšie. Tam postačuje slovenský rodný list a jeho vyhľadanie teda nie je nejaké komplikované, ale ťažšie je to s československým občianstvom. Je tak? Áno, je to presne tak, keďže ten rozsah dokumentov, ktorý sa dá predložiť v rámci preukázania toho československého občianstva, je naozaj veľký, avšak problém je s tým nejaký kompatibilný dokument nájsť, keďže stretávame sa s tým, že väčšina týchto predkov emigrovala ešte predtým, než Československo bolo vytvorené. Po prípade treba hľadať sčítacie hárky a tak ďalej, takže je to naozaj komplikované v tomto ohľade a ešte čo je také možno problémové pre niektorých klientov je to, že ministerstvo vyžaduje, aby boli predložené slovenské dokumenty a stretávame sa s tým, že ten klient alebo vo všeobecnosti žiadateľ predloží buď zahraničnú naturalizačnú listinu alebo nejaký zahraničný dokument, z ktorého síce vyplýva, že občianstvo toho predka bolo československé, ale zase tu nevieme garantovať, či to ministerstvo takýto dokument bude akceptovať, takže skôr odporúčame ísť na tú istotu a predložiť nejaký slovenský dokument, ako som už povedal, ščítací hárok, starý pás, poprípade iný dokument, ktorým disponujete. A v tejto súvislosti by som rád otvoril tému sčítacích hárkov. Inými slovami, jedná sa o sčítanie ľudu. Prvé zachované sčítanie ľudu je z roku 1921, avšak sčítacie hárky z tohto obdobia sa zachovali iba čiastočne a následne to sčítanie ľudu bolo každých 10 rokov od roku 1930 až po rok 1991. Niekedy boli aj častejšie, sú tam aj také výnimky, takže je tam viac možností, ako teda aký ščítací hárok nájsť, hej. Takže takto. A ešte, čo je veľmi dôležité spomenúť, ako Jakub spomínal, že tie dokumenty musia byť slovenské, alebo teda československé. A ľudia často dojdú teda so zahraničnými dokumentami. Každá situácia, každý jeden žiadateľ o štátne občianstvo je posudzovaný veľmi individuálne a stalo sa nám, že sme podali aj také žiadosti, kde sme mali iba zahraničné dokumenty a občianstvo bolo udelené. Hej. Ale v zmysle zákona na to občianstvo nie je právny nárok. To znamená, že síce splním podmienky, donesiem dokumenty, ale občianstvo mi udelené byť nemusí. Hej. Často za nami dojdú ľudia, pýtajú sa, udelia mi občianstvo, neudelia, mám tieto dokumenty. My tie dokumenty posúdime, skontrolujeme, dokážeme povedať áno. Tieto dokumenty preukazujú podmienky. Síce ministerstvo teda vyžaduje, aby boli tie dokumenty slovenské, československé, ale mali sme prípady, kde bolo občianstvo udelené aj s cudzými dokumentami a bolo to postačujúce. Čiže ono nikdy nie je tá istota, že či vám to občianstvo udelie, neudelie, keď splníte podmienky. Toto sú základné podmienky, hej. Tam je tých podmienok ešte potom veľa iných, hej, ktoré musíte splniť, či už nejaká tá bezúhonnosť a podobne. Ale je tu jedna veľká výhoda, možno dve. Dve výhody oproti všetkým iným žiadostiam.
a jednou z nich je teda ovládanie slovenského jazyka, čo sa nevyžaduje. Čiže vy v živote ste nevedeli po slovensky, ani nemusíte vedieť a vlastne táto podmienka sa nevyžaduje, čo je veľkým benefitom a druhý benefit je teda, že nemusíte na Slovensku bývať nejaké obdobie. Takže ako je to teda s týmto pobytom, lebo pri bežných žiadostiach o udelenie občianstva sa vyžaduje 8-ročný pobyt, to je taký ten základný, potom sú tam aj rôzne iné dĺžky na základe sobáša 5 rokov alebo 10 rokov, ak ste mali iba prechodný pobyt. Čiže ako je to v prípade žiadostí o udelenie štátneho občianstva na základe predkov? Vo všeobecnosti vyžaduje sa, aby ten žiadateľ mal udelený pobyt na území Slovenskej republiky, avšak najjednoduchšou cestou je požiadať o udelenie trvalého pobytu na 5 rokov z dôvodov hodných osobitného zreteľa, kedy ten žiadateľ o ten pobyt preukáže, že je spôsobilý žiadať o občianstvo po predkoch a následne mu cudzinecká polícia tento pobyt udeli. Takže nepotrebuje mať žiadateľ ani pobyt registrovaný po určité obdobie, ani napríklad nejakú nehnuteľnosť toto na Slovensku, alebo pracovnú zmluvu, alebo nejaký biznis a tak ďalej. Nepotrebuje tu mať nejakých rodinných príslušníkov, môže si požiadať o ten pobyt aj zo zahraničia. A keď ten cudzinec chce žiadať o pobyt a nemá tu nehnuteľnosť, tak kde si ten pobyt vôbec prihlási? Že ako to je v takejto situácii? Tak o pobyt si vie požiadať aj na ambasáde v zahraničí a teda nie je potrebná jeho osobná účasť tuto na Slovensku a dokonca niektoré ambasády akceptujú, aby ten žiadateľ podal obidva žiadosti súčasne, teda aj žiadosť o štátne občianstvo a aj žiadosť o pobyt naraz v rámci jedného podania, avšak niektoré ambasády túto možnosť vylučujú a najprv je potrebné podať žiadosť o pobyt a následne je potrebné čakať na rozhodnutie cudzineckej polície a až následne sa dá podať žiadosť o štátne občianstvo. Áno, toto, čo nám Jakub povedal, je veľmi zaujímavé a ja by som ešte doplnila, lebo teda zaujímavé, je to veľký benefit, hej, že nemusím čakať, podám si žiadosť, podám si obe žiadosti a už potom tie orgány medzi sebou komunikujú. Ale ľudia sa často aj boja toho pobytu, že nevlastnia nehnuteľnosť, nemajú tu žiadnu rodinu známych, kde by si ten pobyt mohli zaevidovať. Vyslovene na nejakej adrese, hej, čiže ani vtedy sa vlastne nemusia bať, lebo ak tento pobyt nemajú, tak automaticky ich prihlásia na adresu obce. Hej, čiže budú mať obec, takže budú mať pobyt prihlásený na obci. Hej, čiže toto je tiež jeden z benefitov, že nemusíte tu mať nikde vlastne ten pobyt reálne prihlásený na nejakej inej adrese, v nejakej nehnuteľnosti, ale teda môžete ho mať na obci. Áno, čiže toto boli vlastne ďalšie nejaké základné podmienky, aké musia byť splnené. A možno, že čo sa týka ďalej dokumentov k tej samotnej žiadosti, ako sme si povedali, sú tam tie dokumenty po predkoch, alebo teda dokumenty, ktoré preukazujú nárok na základe tých predkov a aké ďalšie dokumenty musí ten žiadateľ doložiť, lebo tá žiadosť o občianstve je komplikovaná, hej, nie je to jedno tlačivo, je tam množstvo dokumentov, tak možno, že aké všetky dokumenty sa dokladajú, alebo tak možno také základné. Jasné, tak nazvali ste to úplne presne. Nejedná sa o jednoduchú žiadosť, ten rozsah tých dokumentov je naozaj veľký a je potrebné predložiť vyplnenú žiadosť a aj dotazník žiadateľa. Sú to dva formuláre, ktoré sú dostupné na stránke ministerstva, je potrebné ich vyplniť a podpisovať sa budú priamo pri podaní, teda vo väčšine prípadov na ambasáde týmto žiadateľom. Ďalej je tam potrebné predložiť dvakrát štrukturovaný životopis, jeden napísaný vlastnou rukou a druhý na počítači, taktiež s uvedením viacerých priamo definovaných údajov, ako je vaše meno, priezvisko, štúdium, pracovné aktivity, voľnočasové aktivity, vaše hobby a tak ďalej. Taktiež podpis je na ambasáde priamo pri podaní žiadosti.
Okrem toho je potrebné predložiť doklad o osobnom stave, takže buď sobášny list alebo rozsudok o rozvode, poprípade rodný list vašich detí. Následne je potrebné predložiť výpis z registra trestov. Tu by som sa však zastavil, keďže tu je podmienka, aby nebol starší ako je 6 mesiacov v čase podania tejto žiadosti a taktiež je potrebné predložiť tento výpis z registra trestov zo všetkých štátov, kde ste sa zdržiavali za posledných 15 rokov. Takže ak ste sa zdržiavali len napríklad v Spojených štátoch amerických, tak predkladáte výpis z registra trestov zo Spojených štátov amerických. Ak ste sa okrem tejto krajiny nachádzali aj napríklad v Kanade, tak bude potrebné predložiť výpis z registra trestov aj z Kanady, aj zo Spojených štátov amerických a pri oboch musí byť tá podmienka, že nesmie byť starší ako 6 mesiacov. A vo všeobecnosti všetky tieto dokumenty, ktoré sú zahraničné, tak musia byť úradne preložené do slovenského jazyka a musia byť aj apostilované. A tu je dôležité spomenúť, že na niektoré dokumenty sa apostila ani nevydáva, ale k tomu už asi povie viac aj kolegyňa. A teda okrem toho je potrebné predložiť pracovnú zmluvu, potvrdenie zamestnávateľa o tom, že ten pracovný pomer stále trvá a ďalší zoznam ďalších dokumentov. Áno. Tak teda doplním Jakuba v súvislosti s apostilou. Ono, máme ako keby 3 možnosti. Hej. Jednou je apostila. Apostila sa vyžaduje zo štátov, ktoré sú zmluvnými stranami Hákskeho dohovoru. Čiže to sú najmä štáty Európskej únie plus ďalšie, ktoré k tomu pristúpili. Napríklad Tunisko, USA, Veľká Británia. Hej, ale sú štáty, ktoré nie sú členmi Hákskeho dohovoru a vtedy sa vyžaduje iná forma vyššieho overenia a to je superlegalizácia. Ja by som možno tu vám odporúčila, ak si nie ste istí alebo potrebujete pomoc aj s takýmto niečím, tak ľudia nás kontaktujte a kolega z legalizačného centra vám s tým pomôže. No a posledná možnosť je situácia, kedy sa vlastne nevyžaduje ani jedno, ani superlegalizácia, ani apostila a to je vtedy, ak teda je tam možno nejaká osobitná zmluva medzi týmito štátmi. Aktuálne ju máme napríklad s Českou republikou, hej, čiže tie dokumenty sú automaticky akceptované. Čiže toto možno k tomu zoznamu dokumentov, ono vždy tam je aj vždy sú tam špecifika. Hej. Zákon pozná množstvo dokumentov, ktoré sa dokladajú v závislosti od situácie, ako napríklad potvrdenie o poberaní dôchodku, ak ste dôchodca, alebo o štúdiu, ak študujete, ak ste zamestnaní, pracovná zmluva. Čiže je tam množstvo týchto dokumentov, ktoré nie sú ako keby obligatórnou prílohou, ale vždy sa dokladajú v závislosti od situácie. Čiže aj s týmto vám pomôžeme, aby ste zbytočne nemuseli vybavovať dokumenty, ktoré nepotrebujete, alebo ich nedaj Bože prekladať, lebo naozaj to musí byť úradný preklad a môže vás to stať veľa, ak by ste náhodou zbytočne prekladali dokumenty navyše. No a čo sa ešte možno týka aj týchto dokumentov, potom sa dokladá aj čestné vyhlásenie o tom, ktoré dokumenty nepredkladáte a z akého dôvodu. Čiže v tomto všetkom vás vieme následne potom nejakým spôsobom usmerniť, aby tá žiadosť bola nachystaná tak, že vy dojdete na tú ambasádu, alebo teda môžete to podať tu na Slovensku, na okresný úrad a máte všetky dokumenty. Aby sa vám nestalo, že dojdete, bude vám polka dokumentov chýbať, nedaj Bože ste cestovali z opačného konca USA alebo podobne, lebo naozaj tie ambasády sú veľmi také obmedzené, hej, nie v každom štáte je tá ambasáda, alebo sú veľmi ďaleko od vášho bydliska. Takže aj s týmito dokumentami vám pomôžeme, taktiež aj s úradnými prekladmi vám vieme pomôcť, takže kľudne nás kontaktujte a vybavíme za vás vlastne všetko. Nachystáme žiadosť, dotazník vyplníme, skontrolujeme prílohy, takže... No ešte by som doplnil kolegyňu, že teda vieme vám pomôcť aj so samotným vyhľadaním týchto dokumentov, lebo väčšina predkov sa narodila v dávnej histórii
a je malá pravdepodobnosť, že ten žiadateľ disponuje slovenským rodným listom predka, tak vieme tento rodný list vyhľadať, taktiež vieme vyhľadať aj šitací hárok, poprípade iný dokument toto na Slovensku, ktorým vieme preukázať to československé občianstvo. Áno, ako kolega povedal. A možno poďme už teda k tomu momentu, že žiadosť sa podala. Nie? A čo teraz? Aká tam je vlastne lehota na vydanie toho rozhodnutia, alebo kedy môžeme očakávať, že to občianstvo bude tej osobe udelené, hej? Tak ministerstvo má lehotu 2 roky na vydanie rozhodnutia, takže tá čakacia doba môže byť dosť veľká, ale na základe našej skúsenosti sme sa stretli s tým, že to ministerstvo rozhodlo od 6 mesiacov do 1 roka, takže je to naozaj individuálne a nedá sa predpokladať, kedy to rozhodnutie bude, ale tak záleží aj od počtu, koľko to ministerstvo prijalo týchto žiadostí, či sú tam nejaké problémové aspekty a tak ďalej, takže nedá sa to nejak predpokladať, ale treba sa pripraviť na to, že rýchly proces to byť nemusí. Áno, ono možno, čo je oveľa dlhšie, je ten čas pred podaním tej žiadosti, že kým sa nachystajú všetky tie doklady, zabezpečia apostily, preklady, dá sa tá žiadosť dokopy dokumenty, tak niekedy to dokáže ako keby skonzumovať viacej času, ako už potom to samotné čakanie na vydanie toho rozhodnutia. Hej. Čiže asi takto. A možno ešte taká veľmi častá otázka, za akou sa stretávame, je, že tí žiadatelia nemajú všetky dokumenty, alebo možno nie sú si úplne istí, či tie dokumenty, ktoré preukazujú to občianstvo alebo miesto narodenia predkov, že či sú dostatočné. Že či podávať tú žiadosť alebo nepodávať, že od čoho to závisí, alebo teda ako by ste sa k tomu postavili. To je veľmi zaujímavá otázka, nakoľko určite sa tá žiadosť oplatí podať, keďže neplatí sa žiadny poplatok a aj v prípade, ak by to ministerstvo túto žiadosť zamietlo, tak opäť si budete môcť túto žiadosť podať znova po 2 rokoch a za ten čas si viete opäť možno vyhľadať tie chýbajúce dokumenty alebo tú žiadosť samotnú zdokonaliť, aby bola potom akceptovaná. Poďme teda ďalej. Ďalšou možno takou otázkou je, že ako je to s rodinnými príslušníkmi. Hej, že ja síce spĺňam podmienky na to, hej, aby mi bolo udelené občianstvo po predkoch, mám manžela. Uplatňuje sa to aj na ňo? Môže spolu so mnou žiadať o občianstvo? Nie, bohužiaľ na manžela sa to nevzťahuje, ani na rodiča žiadateľa. Vzťahuje sa to len na maloleté deti do 14 rokov, ktoré si vie žiadateľ zahrnúť do tej žiadosti, keďže ten samotný formulár tej žiadosti predpokladá túto možnosť a už je priamo vymedzená v tom formulári, či si žiadateľ želá zahrnúť do tejto žiadosti maloleté dieťa pod 14 rokov, tak teda toto maloleté dieťa vie byť zahrnuté do tej žiadosti, ale ani manžel, ani iný príslušník nie. Áno, a keby vlastne manžel chcel žiadať o občianstvo slovenské, tak tam je tiež jedna z podmienok, alebo teda možno dve. Jednou je, že už v čase uzatvorenia toho manželstva musela byť tá osoba slovenským občanom. Čiže toto je veľmi dôležité spomenúť, že nie, že momentálne nemám slovenské občianstvo, som síce vydatá, získam slovenské občianstvo, tak potom ako keby môj manžel nemôže žiadať o udelenie slovenského štátneho občianstva, ale ak by som v čase sobáša už bola slovenskou občiankou, tak potom môže manžel žiadať po 5 rokoch spoločného bývania v nehnuteľnosti na Slovensku o udelenie občianstva. Čiže toto je veľmi dôležité, lebo tiež sme sa stretli so situáciou, kedy pani čakala na to, že nebola si istá, že či najskôr sa zosobášiť alebo požiadať o udelenie občianstva. Čiže tam sme ju odporúčili, že počkajte na udelenie občianstva, až potom sa zosobášte, aby teda časom ten váš manžel mohol po tých 5 rokoch žiadať o občianstvo, ale toto je možno zaujímavé len vtedy, keď tí ľudia naozaj chcú žiť na Slovensku. Lebo pri žiadosti o udelenie občianstva pre manžela sa vyžaduje
to jeho fyzické bytie. Hej, že síce by možno požiadalo pobyt, mal by ho evidovaný, ale to nestačí. Musí tu naozaj tých 5 rokov fyzicky byť. Hej, čiže toto je veľmi dôležité spomenúť. A Jakub spomínal aj deti. To by som možno ešte doplnila, že ak tie deti zahrniem do svojej žiadosti, tak tam sa vyžaduje teda aj súhlas druhého rodiča, nakoľko sú neplnoleté. Čiže toto tiež je možno jedno ďalšie také špecifikum. Ale ak máte záujem aj zahrnúť dieťa do žiadosti, všetko vám nachystáme, čestné vyhlásenie, pomôžeme vám. To je vlastne samozrejmosť, čiže vieme vás prevádzať s týmto procesom aj ďalej. No a poďme teda možno už do tej finálnej fázy a to je moment teda udelenia občianstva. Čiže udelia mi občianstvo, dostanem naturalizačnú listinu, zložím sľub. No a čo potom? Kde získam pas? To je presne problém, s ktorým sa stretávame dosť často, keďže väčšina týchto občanov, nových občanov Slovenskej republiky si myslí, že automaticky im bude pridelený slovenský rodný list a aj cestovný pas slovenský. Avšak takto to nefunguje. V prvom kroku bude potrebné, aby si tento nový občan podal žiadosť o vydanie osvedčenia o štátnom občianstve, s ktorým následne si môže podať žiadosť o vydanie slovenského rodného listu a až následne s týmito dvomi dokumentami si môže žiadať o slovenský pas. Takže nie je to automatické, ale samozrejme aj s týmto vieme týmto žiadateľom pomôcť. Takže to naše zastupovanie sa nevzťahuje len čisto na ten proces získania štátneho občianstva, ale aj ten proces po získaní štátneho občianstva. Takže ak by ste sa sem chceli nasťahovať aj s vašimi rodinnými príslušníkmi, vieme vám vybaviť pobyt, taktiež vieme vám pomôcť aj s pripomienkovaním kúpnych zmluv, nájomných zmluv a tak ďalej. Takže to naše právne poradenstvo je aj v tejto sfére. Jakub spomínal ešte ten pobyt, že vieme pomôcť vybaviť aj pre tých rodinných príslušníkov, ale tu mi ešte napadlo spomenúť, že my sme sa síce bavili o tom trvalom pobyte z osobitných dôvodov, o aký môže žiadať teda ten cudzinec. Ale tiež sa často stáva situácia, najmä keď si to teda ľudia vybavujú sami, celý tento proces, že požiadajú o udelenie pobytu. Aj nedávno sme mali taký prípad a pobyt nebol udelený. A dôvodom toho bolo, že žiadateľ bol súčasne aj občanom členského štátu Európskej únie. Čiže síce mal aj iné občianstvo, ale mal aj teda občianstvo členského štátu. A v takom prípade, ak je teda cudzinec aj občanom Európskej únie, alebo teda stačilo, že iba občanom Európskej únie, tak vtedy sa nežiada o trvalý pobyt, ale tam postačuje iba registrácia občana Európskej únie. Dokonca toto je možno také výhodnejšie v tom, že je to na počkanie. Čiže vy dojdete na cudzineckú políciu a momentom podania žiadosti, ak je teda kompletná, tak vám automaticky cudzinecká polícia vydá potvrdenie a potom je na vás, či si požiadate o doklad o pobyte cudzinca, alebo teda, áno, doklad o pobyte cudzinca, alebo nie. Áno, čiže toto je jedna z vecí a druhou z možností je, alebo teda, čo by som ešte chcela spomenúť, že vy nie ste viazaní len na tento pobyt, ako spomínal, hej, ako občan tretej krajiny, ale vy viete si požiadať aj akýkoľvek iný pobyt. Hej. Tam už sú ale tie podmienky ťažšie, ale taktiež máme prechodné pobyty na účel zamestnania, podnikania, štúdia. Čiže ak napríklad vy už ten pobyt máte udelený na Slovensku, jeden z týchto, napríklad ste študentom a študujete na Slovensku a chcete žiadať občianstvo, tak nemusíte teraz si podávať žiadosť o trvalý pobyt na 5 rokov, ale aj tieto ostatné pobyty sú vlastne akceptované na udelenie občianstva, čiže stačí, že vám je udelený tento pobyt. Táto možnosť získania občianstva na základe predkov bola do zákona o štátnom občianstve vlastne zakomponovaná novelou. A táto novela nám doniesla aj ďalšiu z noviniek a to je vlastne to, že osoba nadobudnutím cudzieho štátneho občianstva nestráca slovenské. Nakoľko v posledných rokoch na Slovensku platilo
také pravidlo, že bolo veľmi ľahké slovenské občianstvo stratiť nadobudnutím teda cudzieho štátneho občianstva. Ako je to v prípade teraz, ak ten cudzinec nadobudne slovenské občianstvo, tak stráca ho alebo ho nestráca to zahraničné občianstvo, hej? Jasné. Tak závisí to najmä na tej právnej úprave štátu, ktorého je ten žiadateľ štátnym príslušníkom, keďže niektoré štáty zakazujú mať duálne občianstvo s iným štátom, niektoré štáty to pripúšťajú, takže v tomto prípade je potrebné sa informovať u nejakého odborníka z toho konkrétneho štátu, aký je tam ten právny stav, či je možné nadobudnúť cudzie štátne občianstvo, či tam hrozí tá strata, takže nedá sa to nejak takto zovšeobecniť a závisí to individuálne. Áno, tak ako Jakub povedal, to nadobudnutie slovenského občianstva môže mať vplyv, ale nemusí mať na vaše aktuálne občianstvo. My teda to cudzie právo neposudzujeme, takže informujte sa ideálne v tej krajine, aké občianstvo máte. A taktiež táto novela zákona, ktorý som spomínala, doniesla aj možnosť takú, že vy to slovenské občianstvo, ak máte, a predtým, ak ste nadobudli cudzie štátne občianstvo, tak ste ho v zásade stratili. Stratili ste slovenské občianstvo. V súčasnosti existuje viacero výnimiek po udelení slovenského občianstva, aby ste náhodou získali ďalšie štátne občianstvo. S týmto sme sa tiež stretli, že jeden žiadateľ súčasne žiadal o 2 občianstva, alebo teda chcel si podať žiadosť o 2 občianstva a nevedel, o ktoré požiadať skorej. Čiže tu sme mu tiež s týmto pomohli a dali sme mu možno takú radu, aby najskôr teda získal to cudzie štátne občianstvo a až potom slovenské, lebo ak by to bolo opačne, tak tam by sa zase hľadelo, že či splnil podmienky. A taká základná podmienka je, že musel 5 rokov pred udelením štátneho občianstva vlastne fyzicky bývať v tej krajine a mať tam evidovaný pobyt, čo by nemuselo byť teda splnené. Ale teda sú tam aj iné podmienky, takže kľudne nás kontaktujte a my vás vieme aj v takýchto špecifických otázkach navigovať a to by som možno aj týmto to ukončila, že čo vám vlastne vieme my ponúknuť. A to je najmä vlastne ten sprievod v celom procese, či už od vypracovania dokumentov až po podanie tej žiadosti. Tu si síce musíte podať sami, tu neviem podať za vás, ale možno aj tá úvodná konzultácia a posúdenie vašich nárokov alebo takýchto špecifických otázok, o akých sme sa tu dnes bavili, s tým všetkým vám veľmi vieme pomôcť. Hej, naozaj máme bohaté skúsenosti, desiatky, stovky klientov prešlo našimi rukami, ktorým sme pomohli. Čiže naozaj neváhajte nás kontaktovať a vždy je lepšie možno sa najskôr poradiť, aby sa vám nebude nestalo to, že občianstvo strátite alebo niečo podobné, lebo potom síce dnes ten zákon umožňuje aj znovu získanie občianstva, ale je to komplikované a celý ten proces je komplikovaný, množstvo dokumentov, takže pomôžeme vám. Neviem, Jakub, či ma ešte doplníte možno? Myslím, že sme asi zahrnuli všetko, čo je podstatné na tento proces, ale ako ste dobre povedali, tak ponúkame klientom na úvod možnosť konzultácie, kde si s tým klientom prejdeme či má vôbec nárok na to štátne občianstvo a budeme ho navigovať na celý ten proces, dáme mu rôzne usmernenia, aké dokumenty potrebuje, kde ich môže nájsť a vo všeobecnosti si prejdeme, čo od toho procesu môže očakávať. Takže tá konzultácia na úvod je super. Takže ďakujeme, že ste si nás vypočuli. Budeme teda šťastní, ak nás budete kontaktovať, ak by sme nadviezali nejakú spoluprácu, či už len na tú samotnú konzultáciu, alebo potom aj na pomoc s procesom udelenia občianstva, alebo akýchkoľvek ďalších služieb. Sme tu pre vás, takže neváhajte sa nám ozvať. A ak máte akékoľvek otázky, píšte, komentujte, lajkujte. Budeme vďační za každé zdieľanie. A tak, dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.